tiro. Lukáš od seba, Lukáš od seba. Lukáš. Samo, pred brankára, choď, pred brankára, choď, choď. Tak, dobre. Choď, choď, choď. Choď, choď, choď. Choď, choď, choď.
Lica, ej! Gola, Maňo, boli. Ako si hodí, ide sám, máš čas. Hore hlava, nahráš to. Dopre, dopre, ty. Ale na samo. Koj do tej loty, hlavu sa troška je. Super, jasne, dobre. Ale to musíš brať, Jergu už. Ty stejšie, Jadu. Dobre, chcel si ísť dopredu, nevadí. Dáme po bol, dáme. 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 Dobre, dáme. Dobre, dáme. Dobre, dáme.
Mano, ve to bistra, mano! Ne davaj pohad! Mano! Zameď hore hlavu daj! Dobre, Bria, pekná! Poď na tu! Dobre, Toro, a už večo, už večo! Adam, super, Adam, čo je super! Adam, vynikaj sa rýchlo, super! Žiži, na špičky, na špičky! Peťko, nižšie je tam, Peťko, poď sa ešte ku mne, poď! Teď sa rozbehneš! Vonka, draží, Maroš, priam draží, Vonka! Nie, by vybehli Vonka veľa, keby sa presunili k tomu, čo má loptu, ale... Veď čo, škoda, bránku tráv, škoda! Kopne si na bránku. Otoca, zbiera opci, poď. Po čare hráte, vy už máte po čare.
Poď, Peťo, Peťo, poď mu do čeli. A už ústredne, ústredne, Lukáš, Lukáš, hodí, Lukáš, že... Sumni si, Adam! A poď, Luky, už daj, čera, čera, daj dlhú. Daj do čeli. A rozbehni sa tu. Lukáško, prosím ťa, neraj si do kombinácie, prosím ťa, Lukáš. Daj túto do čiary, chlapcov. Tancuje! Ako sa vám mal poď, Kubo? Ondrej, skús, skús! Ako tvoja? Peťko, do čerto, Peťo, rozťahni, Peťo! Do Jona. Peť, Peť, môžeš, môžeš! Maťo, ty čo tam robíš zadu? Ale čo ste sa vymenili, kurva? Tak to bolo vidieť, že ste sa vymenili. Maroš! Poď na svoje mieste, kde si bol. Si spravili chybu hneď. Ale aj tak bol meter. Ich. Teraz bol určite v obsede. Pán Roca, ešte bol, ešte meter bol, tá 15, ešte Peti bol. Ďakujem
No, bol jasné. Tento bol tu, ale bol meter ešte on, no. Vykašľať sa na diváku, dôležitá je skutočnosť na hrysku. Tento nebol. Tí dvaja boli tam 4 metre. Centro, zakončí.
Otoca, Mario, žiži, da će vas doći da idem dati. Pođi, samo ti, samo ti. A pođi, penzoj, sepe, penzoj sam! Penzo! Adam, nije kuće! Pitam! Adam, sepe! Kus! Neka samo, naspet. No. Bravo. Zakri, zakri. Samo, prelup, prelup, samo, prelup. Samo, prelup, to mi dobroti. Daj to ja prelup teraz. To mi. Hore, hore, hore. Tjela, tjela. Manjo, manjo, pođ. Ne ide njima joj. Pođ, teći, dajmo. Nupo, nupo. Ajde, Ivan, dobro, dobro.
Nie, Maňo, Maňo, tam na zadu poď. Erko, tvoja! Súvaj naspäť, prvan! Jergu, už ľavá záloha. Jazd do ľava. Nebuď tak nízko, Adam, Adam, vyššie pôd. Do prvej. Pauli. To je ona, poď už. Maňo, poď počkaj, to je ono. Adam. Adam, na Maňa, dlhá. Adam, Adam, ale ty. Adam, Adam. Ja to Maňo, tam má slabého bránku, tak chcem ho podávať. Maňo, Maňo. Tam musíš prebehnúť, tam má slabého bránku pre Boha, veď si rýchli ako strela. Čapuj, čapuj! Center! Maťo, veď si to zlobel! Peťo, Peťo, do čiary! Ojko. Dobre, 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 dobre. Naspäť, naspäť, cúvaj! Tam, tam, hore. No je ona. Peťo, trčila, trčila. Peťo, je dobre, skoč! Peťo, je to hlavu vyššie od nich, pre Boha. Kríž, kríž na Maňa, Maňo je tam, hore! Bečerik! Kopa, vracaj sa! Maťo, veď to nahraj riadne! Lukáš! Kopni do tej lopty! Hraj hore, prosím ťa! Druhý počas nevaš totálne mina. Čiara, čiara, čiara! Adam, pomáhaj im zadu, Adam! To je ono! Vystrel! Maňo, daj si pozor, Maňo! Dobre, odtude ísť! A už tak si to kopol! Lukáš, tak raz teraz, dobre, na to hej, je na trasu. Aj na to, penza. Ide raz, druhý počas, totálne mina. Prvá, prvá! Zakrište si! Кто же лопся?
ktorý prejde do piči za ním. Ja som tu, čakám! Peťko, to sa hrať. Peťko, ty. Peťko! Jeden, nebaj. A poď! Daj tak chyba hore! Samo, nemusí dať pri jednom hrače. Dobre, tu to je samo, vynikáš. Udaj si. Hore, hore hraj, hore hraj. Páňo! Chyba, že vrátime! Poď ešte! Von! Dobre, Dano. Daj nám, Matúka! Pekla, pekla. Hoď ho si. Hej! Bolo tesné. Teraz by sa bolo tesné. Adam! Tam, tam, tam. Daj, skočovať, do Jura. Nedávaj sa mu, samo nedávaj. Koha ho boli, koha ho boli. Večer, večer, večer na druhej strane. Keby si nabíjal šiaľ, tak vyniká to opta. Ukáž, vyniká ruka. Oto sa, ty, samo, ty. Samo! A poď, áno. Dobre, dobre, nevadí. Áno, raj mi šiari trošku, nebuď tam veci tými stopermi zahodiatý. Šiari mi raj, potrebuješ druhú loptu dostáť. Na gól nedáš, ty budeš tam medzi s nimi stáť. Nedávaj pre mňa. Nedali, pane. Poď, Benzo. Ale on to nepáči, lebo od hokejistov sa bude tlačiť. Ale to nebolo.
Zakončí, skús! Kľúč!